Nazdar kamoši, vítajte pri novom videu. Dnes sa nachádzame v obci Hrhov a ideme sa pozrieť na vyhliadku nad obcov a na jaskyňu Oltárna diera, tak sa budete pozrieť s nami. Obec je známa vodopadom, ktorý ste videli v predošlom videu, a teraz sa pozrieme na menej známu vec, ale asi nie menej peknú, takže poďme sa na to spolu vrknúť. Tak kamoši, momentálne sa nachádzame na vyhliadke kúsok nad Oltárnou dierou. Jaskyňa je krásna. Je jedna taká z tých menších, ale celkom poteší. Tam v jednom rohu vidno ešte ako keby kvaple, také nedokončené, takže celkom zaujímavé. A pripravte sa, že je to celkom taký kajšmetký výstup. Je to taká po tých lúkach v pohode, potom strmakom my sa dohora, takže sa nenaľakajte. Ale nie je to dlhé našťastie, takže, ale preverí to celkom. Akože my sme tu išli už po dvoch nejakých túrach predtým, takže celkom sme sa orosili. No a táto vyhliadka už potom je taký bonusik od jaskyne trošku doprava. Takýto krásny výhľad máte na Hrhov, na hrhovské rybníky. A je to naozaj veľmi pekné, takže ak chcete takúto mini túričku s jaskyňou a s výhľadom pekným, napríklad túto na Hrhov, tak odporúčam toto miesto, je to naozaj fajn a nechodí tu asi veľmi veľa ľudí, pretože sme tu úplne sami, nikoho sme nestretli, nikoho ani nepočuť, takže krása. Takže my sa zase uvidíme pri ďalšom videu, možno zase pri nejakom výhľade alebo pri jaskyni a dovtedy sa majte krásne a užívajte život.
Čaute.